Vážené dámy, vážení páni, milí priatelia. Po týchto slovách je mi ťažko povedať niečo z mojej vlastnej hlavy. Nie som básnik, ale pracujem v zdravotníctve a v sociálnej práci. Vidíme v obidvoch týchto oblastiach, že tam, kde chýba rodina, tam, kde chýba fungujúca rodina, kde chýba otec, kde chýba mama, tam je zle. Tam majú problémy deti, majú problémy tí dospelí, ktorí sú sami, majú problémy starí ľudia, o ktorých by sa tá rodina mohla postarať. A vidím aj to, a to ma veľmi trápi, že mnohí mladí ľudia dnes, ak sa rozhodnú, že vstúpia do manželstva, sú diskriminovaní. Častokrát sa pýtam mladých ľudí, ktorí majú deti, prečo nie ste zosobášení? A je mi ľúto, keď počujem tú odpoveď, že náš štát manželstvo nepodporuje. To znamená, my by sme prišli o určité výhody, stratili by sme nárok na podporu, neboli by sme schopní získať pôžičku na byt, hypotéku. Myslím si, že aj dnešný deň je tým dňom, ktorý chce pomôcť, aby mladí ľudia sa nebali vstupovať do manželstva, aby mladí ľudia, ktorí si chcú založiť rodiny, neboli diskriminovaní. Psychológia nám hovorí veľmi jasne, že najlepšie, najbezpečnejšie miesto pre deti, ale aj pre dospelých je rodina založená na manželstve muža a ženy. Verím, že dnešný deň odštartuje podporu rodín na Slovensku, ktorá sa prejaví nielen v tej zmenenej klíme a atmosfére, ale premietne sa aj do zákonov a do reálnej podpory rodín. Ďakujem vám, že ste dnes prišli.